už s naším hosťom, s pánom doktorom Juliusom Muránskym, ktorého srdečne vítam v Dámskom klube. Vítajte. Ďakujem, pozdravujem aj všetkých divákov a diváčky. Tak trošku rozoberáme našu dnešnú tému. Chceli sme byť v predstihu pripravení, ale v každom prípade sa dnes rozprávame o problémoch s vylučovaním a zhodli sme sa na tom, že vlastne sa táto téma dotýka už všetkých generácií. Tak úplne prvá otázka na úvod je jasná. Prečo to tak je? Čo sa deje? Môžem povedať viac menej svoj súkromný názor. Zmenila sa nám celá životná situácia. Tak, jak sme mali predtým kľudnejšie obdobia, mali sme to tak nalinajkované, že v práci 8 hodín, potom domov, rodina, nejaký relax a potom bol spánok pravidelný. Samozrejme, niektorí chodili aj na nočné a podobne, ale toto sa už úplne zmenilo. Ďalej, druhý faktor je strava. Prešli sme viac menej na priemyselnú stravu, ktorá je veľmi pekne síce reklamovaná a krásne vyzerá, že prídeme do tých veľkoobchodov a máme tam krásne zelené farby, krásne červené, ale samozrejme každému je jasné, že vo februári sa nemôžu urodiť tie veci a musia byť pestované nejak ináč a tieto zložky tam chýbajú, takže to je ďalšie také a potom nemáme čas ešte ani na seba. Koľkokrát je to takéto, že aj v práci je to tak napäté, že nemáme kedy odísť sa vyprázdniť a tým pádom to zadržiavame a to zadržiavanie už spôsobí ďalšie problémy a tým pádom je to celý už takýto balík, ktorý robíme viac menej zle. Bohužiaľ, robíme ho zle a asi sa zhodneme na tom, že aj my rodičia nebývame niekedy takými dôslednými, že vlastne keď nastavujeme deťom stravu, tak ju nenastavujeme úplne tak zdravo, lebo zase musím sa zastať aj rodičov, ten čas je neúprosný a aj v školách to nefunguje asi tak, ako by sme chceli. Nebudeme hodnotiť to, že čo máme zmeniť vo svojom živote v rámci tohto kruhu, ak to tak môžem nazvať, ale chceme práve rozoberať problémy, ktoré nám teda môžu nastať. Skúsme si ich nejakým spôsobom pomenovať, čo sú to tie najzákladnejšie problémy s vylučovaním, čo je z nášho pohľadu to prirodzené a normálne a zdravé, ako by to naše vylučovanie malo vyzerať a tak ďalej. Teraz hovoríme o vylučovaní stolice. Výborne. Takže jedná sa viac menej o hrubé črevo, tenké črevo a to je ovplyvnené jednak pohybom, ktorý máme, jednak stravou, jednak niektorými ochoreniami, ktoré sú a to sú najčastejšie zápalové ochorenia v črevách a to je stále spomínané to stravovanie, aby sme mali čím viacej pestré, aby to bolo prirodzené, aby tam boli aj baktérie nejaké, aby sme si budovali tú obranyschopnosť. Niekto to volá ako enterobión, aby bol pestovaný, takže všetko toto potrebujeme, to je v každom prípade. A potom dávať pozor na tie ostatné veci, ako čo sa týka stravy. Zápalové ochorenia sa týmto spôsobom dajú ovplyvniť. Niekedy je nutnejšia dlhšia dieta na to, aby sa to upravilo. Niekedy je nutná aj tabletková podpora nejakých baktérií alebo probiotík. To už záleží stále individuálne na tom človeku. A niekedy to črevo môže byť už až tak poškodené, že už sa to nedá jednoducho takto spraviť a potom musíme voliť iba symptomatickú liečbu a to sú už prípravky, ktoré nám vstrebávajú tie toxíny, ktoré to črevo aj produkuje. Najčastejšie je to po antibiotickej liečbe. Toho sme svedkami čím ďalej viacej, lebo antibiotika sa jednak dožadujú pacienti, jednak to majú radi lekári, lebo je to vyriešený problém, ale dosť často sa stáva to, že vznikne superinfekcia tým, že sa vybije vlastná flóra, nasadne tam tá chora a tú choru, kým človek dostane odtiaľ, to trvá veľmi dlho. Ja sa chytím toho, čo ste povedali, že áno, my sme už ďalej, my sme už k tomu, čo tie zápaly môžu spôsobovať, ale idem teraz tak veľmi jednoducho a ľudsky sa opýtať, veď všetci sme úplne rovnako zostrojení. To znamená, poďme možno k tomu, čo je prirodzené v rámci tej stolice. Je stolica prirodzená, keď ju máme dvakrát za deň, raz za deň, lebo naznačili ste vlastne problémy s tou konzistenciou, ak to tak mám teda nazvať, ale možno taký ten základ, lebo aj to sú veci, o ktorých sa možno menej hovorí, ale sú v živote dôležité a podľa nich sa vieme nastaviť a liečiť. Je to normálne, že sa nechceme baviť o nepríjemnejších veciach, ale stolica by mala byť 1 až 2 krát denne. Mala by mať normálnu tukšiu konzistenciu, nemala by byť riedka a pachovo je stále upravená podľa toho, čo jeme. Viac bielkovín, je viacej syrovodíka, tým pádom viacej zapácha. Keď máme viac vlákniny, čo je zdravšie, tak sme viacej nafúknutí a máme viac tých vetrov. Ale ste povedali, že je to zdravšie, ale sme viacej nafúknutí, takže treba s tým počítať. Áno. Určite áno, dá sa to korigovať tým, že človek užíva viacej živočíšneho uhlia, ktoré na seba naväzuje tieto aj toxíny, ale aj plyny, alebo z toho farmaceutické prípravky, ktoré sa dajú priamo takto kúpiť. Takže aj jedno, aj druhé, alebo potom spôsob tej životosprávy, ako často pôjdeme na vecko a podobne. Takže dá sa s tým existovať a určite je rozumnejšie mať viac tej vlákniny ako
ako ju nemať, aby sme nemali takéto starosti a problémy. No a o tom teda sa ideme zase ďalej, lebo rozprávame sa o vylúčovaní ako takom. Takže jeden deň som nešla na toaletu, druhý deň som nešla na veľkú toaletu. Už mám teda pocit, že asi prasknem, prestávam jesť. Čo sa deje? Čo mám urobiť? Tretí deň už je oveľa väčší problém. Takže najlepšie je hneď dbať na ten prvý deň alebo maximálne druhý deň. Sú ľudia, ktorí majú aj raz týždenne stolicu a zvládajú to s väčšími problémami, ale vždy musíme dbať na to, aby bola tá stolica mäkšia. Tvrdá stolica nám poraňuje aj črevo, poraňuje aj konečník, vytvára rôzne krvácania, trhliny, rôzne iné problémy, takže tomuto zabrániť je najlepšie preventívne. To znamená, čím viacej vlákniny tá zmäkčuje, lebo sa jej naviaže na seba vodu. Potom sú to napríklad minerálne vody, ktoré takisto sa nevstrebávajú a tie minerály, ktoré sú tam, je to slanšia voda, ktorá je menej chutná, ale ona naviaže prirodzene tú vodu a tým pádom je ako prirodzené laxatívum, preháňadlo. Takže toto sú ďalšie takéto možnosti. Ďalej je veľké množstvo tekutín, aby sme vôbec mali tú tekutinu, lebo keď máme málo tekutín, organizmus z ňou narába šetrne, vstrebáva z toho čreva oveľa viacej a tým pádom nám spomaluje tú pasáž. Takže čo najviac piť, tým pádom to vieme upraviť. Ďalší spôsob, čo vieme robiť, je pohyb. Pohyb môže byť aj prirodzený po vonku, môže byť rýchlejší, pomalší, to je jedno, viac menej, alebo to môže byť aktívne cvičenie. Sú známe také kegelové cviky alebo yoga, ktorou sa pohybujeme zo strany na stranu a stále tento pohyb, ako máme, tak on podráždi stále aj črevnú stenu, aj keď nie je to také, ako keď priamo pri operácii sa dotkneme a tá stena sa stiahne a začne reagovať okamžite, ale týmito pohybmi sa dá vyvolávať tá pasáž oveľa rýchlejšie a dokážu sa ľudia pomôcť toho oveľa lepšie vyprázdniť. Idem ešte k tomu pohybu ako takému, lebo sa vraví, že keď ti niečo nejde, tak vypí vodu z kyslej kapusty. Alebo vypí, vodu z repy. A tak ďalej, a tak ďalej. Pýtam sa, sú skutočne také, by som povedala, laxatíva prírodné, ktoré my dáme do seba a pomôžu? Alebo je to starý babský zvyk, o ktorom sa teda hovorí? Skôr je to zvyk. U veľa ľudí to pomôže a je to úplne ideálne. Napríklad tá kapustová šťava obsahuje strašne veľa vitamínov, minerálov, bielkovín, takže je úplne ideálna potravina. Lepšia je ale aj so samotnou kapustou, keď sa zje, lebo tá už obsahuje aj tú samotnú vlákninu a tá vláknina potom spôsobuje to, že sa vyprázdňujeme viacej. Tá šťava je skôr o tom, že máme viac vitamínov, minerálov a to nám pomáha viac menej prežiť alebo mať tú dobrú flóru v tom čreve. Je to určite aj zdravé, aj keď asi to nie je zdravé, aby som to robila každý deň. Je to rôzne. Rôzni ľudia reagujú rôzne na tú istú potravinu a kapusta je presne to isté. Niekto príde, že ho zapeká, napriek tomu, že to užíva, že nie sú všetci takí istí. Aj vlákninu, keď si dávajú, napríklad ovsené vločky, keď sa upravia varením, oveľa viac ľudí to toleruje a má z toho stolicu oproti surovým ovseným vločkám. Takže tá vláknina je podstatná, dôležité, aby tam bola s tou vodou a poprípade aj tie minerály boli viazané a tým pádom to môže odchádzať ľahšie, len treba si každý uvedomiť, aké to črevo má a čo mu pomáha a to potom pre to črevo robiť. Povedali ste uvedomiť, to znamená, musíme sa lepšie poznať, musíme sa sledovať a potom aj lekárom vedieť odpovedať na takéto otázky, že ako často, ako to vyzerá, čo preto robíte. Ja si pamätám, že sa hovorilo za mojich čias, že spravte si 10-20 drepov a malo by sa vaše telo alebo vaše črevo rozpohybovať. Neexistovala vtedy joga a nehovorilo sa o joge, alebo teda existovala, len sme sa k nej tak ľahko nedostali ako teraz. Takže akýkoľvek pohyb, ktorý aj tie drepy beriete? Áno. Beriete. Čokoľvek, čo podráždi tú stenu čreva, vyvoláva ten pohyb. A to už či modernejšie joga, alebo nás naučia tie konkrétnejšie pohyby, ktoré sú pri tomto, že sa vyvíjame tiež, ale aj pri tých drepoch. Napína sa brucho, ohýba sa do rôznych strel, zatlačí sa na jednotlivé klky, takže tým pádom takisto obnovuje a pomáha tomu. Ešte mám v tomto vstupe dve otázky. Prvá sa týka tej najmladšej generácii, teda detí. Či sa stretávate už aj u detí s tým, že majú problémy so stolicou, respektíve s hemoroidmi a zápalmi, o ktorých hovoríme, o tých ochoreniach. A to druhá otázka je samozrejme seniori, že vlastne určite tá kategória je asi väčšia u seniorov, ale nechám sa poučiť, pochopiteľne. Veľmi veľa je aj detí. Deti sú najčastejšie poškodené stresom. Či je to v škole, či doma a tým pádom majú stiahnutý konečník. Stiahnutý konečník znamená neprekrvený konečník a tým pádom slabá výživa a tak vznikajú trhliny. Väčšinou to býva na jednom mieste, tam, kde je kosť.
strč, že tam sa to sústreďuje, ale opakovane mám aj pacientov detských, ktorí majú už hemoroidy a vyslovene veľké, že majú 1-2 cm vyčnievajú z konečníka a tie sa zase zapalujú a bolia. Takže aj tieto ochorenia neobchádzajú deti, žiaľ, a je to čím ďalej, tým častejšie. Zase ďalšia vec je to stravovanie, lebo takisto tam vznikajú tie zápalové ochorenia, aj keď menej často ako v dospelom veku, ale takisto môžu mať vplyv práve na to.